Takže dámy a páni, Honda Africa Twin v plnej paráde a kráse, len pre mňa na skúšku. Čo vám budem hovoriť, je to kus stroja neskutočnými vlastnosťami. Vyrába sa v dvoch kombináciách farebných, tu vidíte jednu z nich, druhá je viac červená. A nehovoriac o farbe diskov, ktoré sú tiež iné pri každej kombinácii. Motorka sa správa veľmi kultivovane, čiže aj každý menej skúsený jazdec sa zrazu stáva perfektným jazdcom. Táto motorka konkrétne má vo výbave už aj kryt motora, čo je úplne úžasné. Nehovoriac o tom, že táto výbava má ABS, aj kontrolu trakcie, čo vlastne robí z tejto motorky stroj, ktorý by mal zvládnuť, dá sa povedať, každý trošku zdatný jazdec. Terén som nemal možnosť nejako vyskúšať, ale myslím, že táto motorka sebe snúbi všetky schopnosti, vlastnosti perfektného stroja. Tu je aj cena tohto konkrétneho modelu. Je to úplne nová mašina. Všetko je tak pripravené, že sa dá nastaviť, prispôsobiť jazdcovi. A nastaviteľné sedadlo teraz momentálne je v nižšej pozícii, čo mne možná, že až tak veľmi nevyhovovalo. Chcelo by to trošku vyššie mať sedlo, posadenie, ale nevadí, ako na tú skúšku, za ktorú mi ju požičali. Je to úplná paráda. Skúsil som všetky módy, ktoré tu fungujú na tejto motorke. Kolesá, disky sú tu 150, 70, R18, to je zadný disk. Tu je nastavenie tlmenia, tlmiča zadného. Predný disk máme 90, 90, 90, 21, čo je úplne skvelé. Hlavne do terénu. Ľudia, ktorí budú chcieť zažiť trošku adrenalínu na spôsob adventure, to určite ocenia. Čiže je to motorka aj, verím tomu. Čiže ideme si trošku pozrieť ovládací panel. Krásne sa nám rozsvietil. Keď si všimnete, tu je kontrola trakcie. Teraz momentálne je to na maxime, čiže pri každom preklze motorka reaguje. Ovláda sa to týmto tlačítkom. V podstate vždy po zatlačení sa jeden z tých stupňov, ktoré tu vidíte, vlastne ubudne. Teraz je nejaký stredný mód, čiže dovolí to aj nejaký ten mierny preklz. No a tu je to úplne na minime, čiže už je tam prípustná nejaký ten preklz aj väčší, čiže umožňuje to aj takú trošku, ako by som to povedal, razantnejšiu jazdu. A keď podržím tlačítko dlhšie, úplne to zmizne, ukáže, že trakcia je úplne vypnutá a tým pádom vlastne tá motorka sa správa neskutočne agresívne, už potom je úplne otvorená všetkým možnostiam. Nehovoriac, že tu je ABS, ktoré sa dá vypnúť na zadné koleso, čiže zadné koleso nebude reagovať na ABS. No, môžeme si ju skúsiť naštartovať.
základe. Je krásny, mohutný. Nehovoriac o tom, keby sa tam nainštaloval odladený výfuk, trebárs od Akropoviča, tak by to bolo zase o niečom inom. Takže je to, páni a dámy, Africa Twins v plnej paráde. Splnil sa mi sen, vyskúšané, a dúfam, že čoskoro sa to stane aj splneným snom a budem môcť pojazdiť na tomto krásnom stroji a zažiť nejaké zážitky, takže toto je asi tak začiatok. Budem mať nad čím rozmýšľať. Čaute.